Čaute. Hráme lolko. No. Som to aj ja. Áno, Adam. Sopolon. Sopolon. A dneska hrám za Akali. Ja hrám za Nasusa. Adam, čo píše? Si na ceste? Do Boha. No pomoc. Ale vybíja ma tu. Idem vám tu hore pomôcť. Pomoc. Ježiši, u mňa je bitka. A je tu tota. Neviem, jak sa volá. Dobre, idem. Ku mňa? Ku mne? Áno. Ako nemusíš. Dobre. Ja to tu mám to tu pod kontrolou, ešte som nezomrel. Ale minulú hru som mal... Zabili ho tu. Zabili. Teraz nie si v dobrej situácii. To len tak. Adam, pomoc. Nie, utiekol som. Jež. Nasus ar idiot. No. Áno. No. Adam, si sa mi nerobíš prdel. Čo však pravda. No. Posradie hlavy. A že či to tam je. Si videl? No, táto úplne bojím. Počkaj, zatvorím dvere. No, naproč. Tak vieš, ja musím mať zatvorené dvere, potom nemá zmysel hrať. Bo ma tu prídu rodičia otravovať a... Však poď jej pomôcť, mamo, čo robíš? Idem. Tak sa tam... No a za mňou je zase tiež dajaký gej. No tá teraz... Tak ma zabil. No tá... No nič. Však ja som jej išiel pomôcť a ten magor išiel pomôcť. A ona ho zabila. No tá ako... A Eška sa tu so mnou zrodila. Super. Čo robíš? Adam, ako to je u teba? Aj. Dobre, zapaď ku mne. Hop. Čakaj. Bojíš sa ma. Koľko máš zabitých drbkov? 8. Ja jeden. No, teraz tu. No, zabijem ho. Do Boha, ne. Oh my god. Aj po tebe. Není. No je. Zabili te. Si to počul? Ja si to tu pušujem a vy tam z toho na tomu vyviete. Adam, sa pozerám na teba. Joj, tá ty si išiel do toho, no. Ja to ty vieš. Máš tam priateľa. To nemá brať. Treba ti pomôcť? Nie. OK. Po teba nikdy. Však som Nasus, ja už viem hrať lepšie za Nasusa ako za Ešku. Ani za jedného nevieš. Viem. Nie. Viem. Díky. Nedá. Už mám na toto. Dobre, ja. Však poďte ma ochrániť, čo robíš?